To je šialené. Čo tu robíš? Sťahujem sa späť. Pet, ty sa vrátil do mesta. Je to skoro 20 rokov. Bolo to, ako by neprešiel žiaden čas. Mám pocit, ako by nás k sebe hnala nejaká sila. Zamilujte sa na novo s romantickým príbehom. To, čo sme mali, pre mňa veľa znamenalo. Ale viem, že je to minulosť. Prajem ti krásne Vianoce. Čas vianočných zázrakov. Vo štvrtok o 20:45 na Doma.